Dobrý deň, priatelia. Prajem všetkým krásnu slnečnú sobotu júnovú z exotickej záhrady v Bánovciach nad Bebravou. Palmy sú drogy. Kto pestuje palmy, kúpil si aspoň 1-2 palmy, určite mi dá za pravdu. Pestovatelia paliem získajú zhruba po roku závislosť tým, že si kupujú ďalšie palmy a samozrejme majú radosť z toho, že im palmy prežili zimu a začne sa im dariť i v ďalšom roku. V porovnaní so skutočnou drogou však má to jednu výhodu. Je to síce drahý koníček, ale nikto vás za to nezavrie. Takže doporučujem všetkým pre relax začať s touto drogou. Si prejdeme opäť rastliny v našej exotickej záhrade, keďže sme dlho spolu neboli a máme stále viac dotazov, kedy bude nové video, tak pripravil som vám, alebo pripravím toto video, kde si prejdeme palmy, ktoré sa nachádzajú v našej záhrade, ktoré je možné okamžite si objednať alebo prísť nás navštíviť a začať drogovať. Tu hneď z kraja v našej relax zóne vám ponúkame philodendróny po 34 €. Sú zhruba v 10-litrových kontajneroch. Hneď za nimi máme krásne alokázie makrorízy v cene 99 €. Upozorňujem, že všetky tieto ceny sú ceny brutto, takže tí, ktorí poznajú náš obchod, vedia, že zo všetkých cien je možné jednoduchým zdieľaním v skupine Palmy Relax alebo tiež súčasne na svojom facebookovom profile po prezdielaní získať zľavu 25%. Hneď vedľa sú tu asparagusy po 36 € koncové ceny. Ďalej tu máme pekné juky Elefantipes, slonie juky po 63 €. Vedľa máme juky Gloriosi variegati po 42 €. Z našich semenáčov juka Carne Rossana s vysokou odolnosťou, taktiež je tam cena 49 €. Tu v pozadí máme pekné juky Regar Shield po 135 €. Kúťa Kempia. Ďalej sú tu roztráty v pozadí. Staršie roztráty, ktoré sa zakoreňujú s tenšími kmeňmi, sú aj cenovo dostupnejšie. A bačaty. Bačaty sú to pomerne vzácne juky, nakoľko sa vyznačujú veľmi vysokou odolnosťou. Tu z kraja je za 390 € koncová cena. Väčšie bačaty po 525 € odkvitnutá. Tých je tu viac. Z ďalších júk je tu respektíve Dasylirion po 645 €, krásny hrubý kmeň, okolo 40 cm. A ešte tu z kraja máme Nolinu Nelsony 556 €. Na modravu tiež veľmi pekná Nolina. Ďalej tu máme juky Vyply po 225 €. Sada juka Torej po 270 €, tiež sada. Ďalšie Vyply menšie po 165 €. Všetko juky s vysokou odolnosťou. Slonie juky Elefantipes po 120 €, pekné vysoké kmene. Na vstupe máme na súdkoch Elefantipes menšie po 63 €. Záhradný krb Hojan. Kto by chcel do záhradky medovozca chorvátskych krbov Hojan, veľmi pekné, s chorvátskym travertinom. No a presunieme sa ďalej.
Tu máme rigidu, ktorá nám kvitne pod striežkou 570 €. Rekurváta vyzerá 245 €. No a sú tu ďalej po 210 € Molina Nelsony. Ďalšie elefanty pesky po 225 €. Torej za 270 € a Nelsony po 210 €. No, tu v pozadí máme množstvo paliem Trachycarpus fortunae od malých kmeňov až po veľké kmene, vysoké. Niektoré sú veľmi pekné, sú medzi nimi množstvo paliem z Galície, z regiónu Lugo. Sú to krásne hrubé kmene, ktoré hlavne po presadení do záhrad vám dajú veľmi pekné, bohaté koruny. Toto sú tohtoročné Galície, takže ešte sa nám len rozvíjajú koruny. Je potrebné ich popresázať priamo do zeme. Z klasických Trachycarpov, k tým cenovým reláciám samozrejme sa odvíjajú od výšky kmeňa. Z klasických Trachycarpov zo Španielska a Talianska, tu máme ešte talianské Trachycarpy, Trachycarpus fortunae, cenové relácie podľa výšky kmeňa, tu vidíme po 118 €. Tých je tu niekoľko stoviek, 138 € vyššie. A ďalšie Trachycarpy fortunae. Tu je tiež niekoľko Galícií ešte. A v pozadí vidíme záhradné krby Andromeda. Prejdeme ďalej. Opäť Trachycarpy. Tie dá sa povedať, že sú úplne všade, pretože množstvo Trachycarpov presádzame, dávame ich do väčších kontajnerov, robí sa zostrihávanie a tak ďalej, ako v záhrade, práca s rastlinami. No, tu je predo mnou pekná Juka rigida 1461 s dvojitou hlavou a myslím bola aj zakvitnutá už. Je to kmeň 175-200, vedľa Canariensis 2363. Rozkonárený kmeň sme ošetrovali, začína sa aj pekne dariť, rastie do výšky, je vo veľkom 750 litrovom kontajneri. Presunieme sa ďalej a tu sa dostávame k cikasom. Cikasy opäť v závislosti od výšky kmeňa, tu sa pozeráme 1292 € a veľké množstvo cikasov, dá sa povedať, že na stovky. Máme skladom vo výške 80 až 150 cm a cenové relácie sa odvíjajú opäť od výšky kmeňa. Staršie cikasy, ktoré boli kúpené cenovo dostupnejšie, sa ešte stále dajú kúpiť v pôvodných cenách. Tu sa pozeráme 825 €, kmeň takmer 100 cm, 572 € vysoký kmeň, 825 €, bohatý kmeň cikasu, väčšinou multi, ďalší 1029. Takže v závislosti od toho, kedy nám cikasy došli, je tu ešte množstvo cikasov, ktoré sú v cenách pôvodných a teda veľmi dostupné. Čím je cikas pozdejšie nakúpený a v plantáži, tak tým je cena vyššia, pretože ceny stále rastú. Tu vidíme 560, to sú tiež pôvodné ceny, vysokánsky kmeň. Opäť 560. Koruny cikasov momentálne sú po zimovaní, ešte nové listy nemajú, ale začína obdobie, kedy už začínajú tlačiť nové listy, takže všetky tieto cikasy, alebo dá sa povedať zhruba 80% cikasov, bude mať nové, krásne koruny na svojich hlavách, tohtoročné, ktoré budú krásne, tmavo-zelené. Ďalší cikas po 880 €, pekný. A ďalší a ďalší. Takže je to v cenových reláciách zhruba od 500 do 1000 € v závislosti od výšky kmeňa. No a potom sú samozrejme aj drahšie, ktoré sú už zase s vyšším kmeňom. Tu vidíme za 2000, je to večkový cikas, hej, rozvetvený. To sú veľmi vzácne cikasy, ktoré je problém aj zohnať, a keď ho
zoženeme na plantáži, tak má podstatne vyššiu cenu. Tu vidíme 495 a tuto sú už vysoké kmene cez 1 meter, 1190 cena. A dokonca tu máme V-čkový rozdvojený v cene 2266 vysoký kmeň a ďalšie 1292 a tak ďalej. Takže opäť zo všetkých týchto cien máte 25% zľavu, to znamená cikas, ktorý stojí 1000 €, viete u nás kúpiť za 750 €. Na všetky tieto rastliny platí benefit Tuma. Hej, 25% zľava. Tu máme po 560, to sú tohtoročné nové cikasy. Pekné kmene. Sú síce šikmo, ale nie je problém si ich presadiť do roviny. Dokonca máme zákazníkov, ktoré hľadajú kmene, ktoré sú takéto šikmé, vyosené a podobne. Tu je pôvodná stará cena 495 za cikas, 680. Takže prejdeme si tak narýchlo. Je to tu skutočne veľa. Krásny cikas, 825 €. Sú tu dvojročné listy, 2 roky staré aj minuloročné a opäť sa čaká na ďalšiu sadu tohtoročnú. Posunieme sa ďalej, opäť obrovské kmene. 825 €. 825 € a tak ďalej a tak ďalej. Hej, celá sada. No, tu sa priblížili sme sa k jukám. Tuto vidíme juku linearis alebo linearifolia, to 385 €. Sú to pekné modré juky. Hneď vedľa sú po 420 linearisky. A pokračujeme k roztrátam. Roztrát máme veľké množstvo a dá sa povedať, takmer všetky nám začínajú kvitnúť. Majú krásne biele kvety. Tu sa pozeráme na juku roztrátu za 665 €. Sú to celé sady po 665 €. Výška kmena odhadujem okolo 50 až 70 cm. Tu sú menšie roztráty po 490 €, 385 € a po 123 € menšie kmene. Sú to všetko búsvany, modré roztráty a je ich tu naozaj dosť. Malé cikasy, ktoré sme predávali pôvodne po 99 €, teraz majú cenu 112 €, pardon, v 26 litrových nádobách, takže ich vlastne kúpite ešte lacnejšie so zľavou 25% ako 99 €. Je to zhruba 25 € zľava, takže okolo 90-89 € vlastne vás vyjde takýto cikas, veľmi pekný. Má kmeň okolo 20 cm, takže cena je tam zaujímavá. Ďalšiu rastlinu tu máme zaujímavú, juka faxoniana s vysokou odolnosťou, obrovská juka cez 2 metre s kontajnerom 130 litrovým. Opäť koncová cena. Cikasy 495 € prvý. Ďalej tam máme náš olivovníček, ktorý je v cene 1290 v dubovom sude. A pokračujeme s Fenixami kanármi. Fenixy Canarians, máme ich tu viac. Tento rok sa nám podarilo zohnať väčšie kmene, až do 100, 110, 120 cm. Mali sme aj 150, 160 cm sa popredali. Fenix Canarians bol v minulých obdobiach dosť nedostatkový v tejto veľkosti, takže teraz sa môžeme pochváliť aj takýmito Fenixmi. Tu vidíme za 1138 Canarians, výška kmeňa 60-70 cm. Posunieme sa ďalej. Ďalší Canarians 285 litrový za 1138 €. Aj ďalej 1138 €. Koreňových bálov sú tu väčšie kmene, 1663 €. Opäť 1663 do 100 cm kmeň. Tu medzi nimi máme gloriosky po 88 juky. Opäť glorioska. No a z tých najväčších Canariansov, ktoré teraz máme, sú po 2013 €. Dá sa povedať už obrovské kmene o veľkosti 100 až 120 cm.
Tu máme dokonca na kraji variegati juky po 88 €. No, vrátime sa do uličky, v ktorej v podstate sme vynechali ešte juky. Nakoľko sú to veľmi pekné juky. Filifery austrálske, tu vidíme za 231, zhruba 20-25 litrové kontajnery. Hej, hneď vedľa nich pokračuje sada 231, tu máme vyššie sady po 350, tá už má okolo 150 cm, 160 s kontajnerom a ešte väčšie už okolo 180 výška. Tu je cena 495 €. Všetko 495. Hneď za nimi, tu ich vidíme všetky, sú veľkosti zhruba po 595 € filiferky. Sú to veľmi pekné juky, ktoré sú chulostivé predovšetkým na vlhkosť, takže je dobre ich vysádzať i von, ale tam, kde je dobrá drenáž a kde je zamedzené prístupu snehu a dažďovej vody na zimu, to znamená nejakú tú striežku je potrebné urobiť. Tie najväčšie sú tu po 595 a tu na konci máme za 700. To už sú zhruba 2,5 metrové juky. Takže presunieme sa naspäť do uličky, v ktorej sme skončili, kde nájdeme ďalšie juky. Tentokrát z kraja tu máme juku Rostrátu po 560. Vedľa nich máme Gloriosky po 106 €. V pekných kontajnerikoch. Krásne, široké zelené listy. Variegati Gloriosy. Tie máme po 133 €. Sú väčšie kontajnery a po 168 ešte väčšie variegati. No a potom už vo veľkých kontajneroch máme Gloriosy. Klasické zelené. A tie sú v cene 333 €. Týchto máme celé sady viac. Opäť sa presúvame do ďalšej uličky a tu už vidíme krásne roztráty, rozvetvené bluesveny. Španieli ich označujú v týchto kontajneroch ako roztráta bluesven Medusa. Hej, Medusa, vlastne sa jedná o ten pekný kontajner. No a tu vidíme už rôzne výšky v rôznych cenách, takže títo večkové s dvomi hlavami sú teraz 1313. To sú celé sady, hej, máme ich tu viac, dokonca sú tu trojhlavové a viachlavové rôzne výšky, opäť 1313. Tu vedľa máme ďalšie medúzy, bluesven roztráty, hej, niekoľkohlavové. Cena opäť 1313, 1138, ďalšie máličko nižšie, ale takisto viachlavové. Keď sa pozrieme, prosím, hore nad juky, tak vidíme tie krásne kvety, takmer všetky kvitnú. To bude niečo prekrásne, keď to zakvitne, určite urobíme množstvo fotiek. 1138 bluesveny. Ďalšia sada, hej, niekoľko hlavové, minimálne 3 hlavy, tu vidím takmer všade, 2 až 3 hlavy. 1138, 1050, o niečo nižšie, opäť 3 hlavy. Tu sme takmer na konci uličky, 1050 ceny. No, pozadí ešte je pekná trojhlava a tu vidíme peknú solo kmeň bluesven juku v kontajneri 1073. Krásna, hrubá juka. Ďalej tu máme elefanty pesky, 2 kusy po 400 €. Takže slonie juky. Elegance označené, pekné tvary a vedľa opäť roztrátky. Aby sme niečo nevynechali, na konci ešte máme vulkánka. Kamerov z Humilis vulkánov, pomerne vzácne, Humilisky po 175 €. Opäť brutto cena, na ktorá je možná zľava. A pekný vysokánsky fenik daktylovec za 1299 €. Je tu zhruba 2-metrový kmeň. Začína nám kvitnúť. Takže je možné mať dokonca i ďatle. No, v ďalšej uličke sme a tu máme pomerne žiadané butie bonety.
Butia Bonety je zaujímavá svojou vysokou odolnosťou, patrí k najodolnejším butiám a má krásny kmeň a nízku korunu. To je na tom zaujímavé, že po vyviazaní listov táto butia v zime nepotrebuje veľký kryt. Dá sa povedať, že 2,5 metrový až 3 metrový kryt po vysadení do záhradky bez problému tú butiu celú zakrie a už stačí len temperovať jej teplo. Samozrejme v prípade, že tie teploty klesnú pod minus 8 až minus 10. Vedľa máme už na obraze roztráty po 788 €. Opäť brutto ceny, 70 cm kmeň, dokonca odhadujem, že má viac. A cena 788 minus 25%, viete si vypočítať. Veľmi dobrá cena, sú to bluesveny. Hej, takže opäť roztráty po 785 bluesveny. A za nimi je pekná vysoká bluesven roztráta, pozrite sa na tie kvety, je skutočne krásne. No, tá vysoká je za 2049. Krásny kvet má. Je to už vysoká juka roztráta, niečo cez 2 metre odhadujem. No, pokračujeme, je tu juka roztráta Hydra 2125 kmen 150-175, hej, multihlavy. Aj vedľa 1125. Máme tu množstvo rastlín, ktoré sú natlačené jedna pri druhej, takže ten obraz nemusí byť ideálny. Ďalšia juka 150-175. Hydra za 1153. Ďalej tu máme roztrátu Hydru za 1125. 2 kmene. A tu sme pri Filifere austrálskej za 692. Tiež vysoký kmeň, okolo 2,5 metra celkom. Veľmi pekná juka. No, ďalších rastlín. Tu máme japonskú Hurfugium za 114 €, ktorá potrebuje pomerne dosť zalievky. No a vedľa je to juka Filifera. Sú tu dve vedľa seba, austrálske 150-175 v cene 1153 s multihlavami. Veľmi bohaté multihlavy, jedna vedľa druhej. Tu vidíme detail. Má niečo cez 2 metre. Pekné juky. Pokračujeme ďalej. Je tu juka Rigida, cena 2036 €. Štvorhlavová. Ďalej Filifera s multihlavami 1691, bola tam trojhlava, zostali dve. Takto nám to prišlo. A juka Elata za 1691. Veľmi pekná Filifera s multihlavami, 4 hlavy v cene 1999. Hneď za ňou vysoký kmeň, opäť juka roztrata Bluesven 225-250 kmeň v cene 2076 €. Vedľa malá Filiferka za 248 €. Roztráta za 928 € dvojhlavová, kvítnú obidve hlavy, krásne niečo. Juka roztráta za 928, opäť pozrite sa na tie kvety. Najkrajšie je to, keď to kvítne. A Hydra, juka roztráta Hydra v cene 2921 dvojhlavová. Ďalej je tu na konci fikus Nitida za 328 €, je to vysoký fikus, možno máte niečo cez 3 metre. Kontajnery, bol by veľmi pekný do veľkých miestností presklených, predajcovia aut a podobne s vysokým stropom. No, vedľa máme opäť Chamareus humilis vulcanca 175 €. Kontajnery vyzerajú na nejakých 40 litrov a veľmi pekný Sabal minor. Cena 2511 € Sabal, ktorý má pomerne vysokú odolnosť. Je pomerne drahý, ale dá sa povedať, že poudrátaný 25%, 2511. Tento Sabal je veľmi zaujímavý, pestovať ho vo voľnej pôde, v kryte. Nie je vysoký, bez problému by sa dal zakryť, temperovať. Takže drogisti, palmoví drogisti samozrejme v úvodzovkách teraz. Nech sa páči, krásny Sabal s vysokou odolnosťou.
v Bánovciach. Ďalej tu máme Trachycarpy Fortunae v kontajneroch dubových v sudoch. Ceny aj s kontajnermi 592 €, zhruba 2-metrové. Ešte niekoľko Wagnerových paliem po 54 €. Niečo väčšie po 145 €. Zás podľa litráže okolo 25 litrov. Ešte väčších tu máme, toto je talianská Wagnerka. Možno, že to je aj kríženec podľa listov. Taliani tvrdia, že to je čistý Wagner. Osobne som presvedčený, že to bude kríženec. Ale bude to s Wagnerom. No a ďalšie z čisté Wagnerky po 145 €, 249 vyššia a zhruba 2-metrové kmene odkvitnuté. Ešte tu máme 4 kusy z okolo 1000 €. Sú to všetko palmy už staršie Wagnerové. Mali sme ich viac, posledné 4 nám zostali. No a pred hlavnou uličkou ešte tu máme roztrátú hydru, rozvetvenú do Včka za 1476, Gloriosku Variegatu 148 a figovníky. Figovníky, veľmi vďačné ovocné stromy u nás, pestované v teplotách zhruba do -10, po Dunajskej nížine bez problému. Tu sú po 112 € sady. Takmer všetky majú plody, buď malé, začínajú, alebo už aj väčšie niektoré. 112 € sada. Ďalší 149 sady. Detail 149 € sady. A za nimi Musashi Mensis. Tie prišli nedávno, pomerne dosť sa popredali. Je to červený tiger, tigrovaný bananovník. Sikimensis. No a malé kríčkové po 35 € figovníky na konci. Z druhej strany hlavnej uličky tu máme Humlis Vulkánka po 175 €, niečo väčších kontajneroch. A opäť figovníky po 154 €. Každý s množstvom fík. Na druhej strane uličky tu máme strelicie Reginae po 133 € kráľovské. Pozrite sa, takmer všetko nám tu kvitne. Ktoré nekvitnú, chystajú sa kvitnúť. Opäť po 133 €. Reginae v koncových cenách. Beacurnej recurvati, slonie nohy, tie sú po 74 €. Archanto Phoenix po 39 €. Tieto palmy potrebujú vlhkosť, takže keď nestíhame vlhčiť, listy trošku šednú, ale inak sú všetky v poriadku a zdravé. Je tu ešte niekoľko, bolo ich množstvo, popredali sa. Ďalej dracený red, starý, červené dracenky po 32 €. Menších kontajnerov zhruba 10 litrových a hneď vedľa veľkých kontajnerov po 91 €. Cordylink Indivisi. Takže 91 €, pekné, pomerne vysoké, ktoré už je možné oholiť, takže ten kmeň tam bude vysoký, pekný. Tuto vidíme detail po 147 €, dracená Indivisa. Maličko sa vrátim k jukám na druhej strane uličky, aby sme ich nevynechali. Takže tuto máme po 975 Včkovú juku, Rigidu, Ramificada, menšie juky, roztrátky a tu máme pekné veľké roztráty po 2363, pekný párik, modré búsveny. Tu máme veľkú juku, austrálskú filiférku za 850 €, tá má predpokladám cez 3 metre, 3,5 metra, krásna, vysoká, zahnutá juka a juku filiféru po 1050. Celú olistenú od spodu až hore, tiež môže mať do 3 metrov. No, tu máme juky filiferky austrálske po 928 € párik, tiež takmer celé zalistené od spodu, tohtoročné pekné juky. Za nimi záhradné krby, pece na pizzu, toto všetko sa vám môže hodiť do záhrady. Rohový atlas 800 €, v pozadí máme ešte záhradné krby, vystavené kentie pod stanom, ktoré sme vynechali. A ideme do ďalšej uličky.
Tu máme po 25 € množstvo našich trachycarbov Fortunae. Z 25 samozrejme zľava, 25%, takže sa dostávate niekde na 18-19 €. No potom tu máme veľa ďalších strelicí Reginae kráľovských, hej, tu z kraja sú také väčšie, multikmene po 182 €. Streliciám sa snažíme nájsť trvalé stanovisko, kde je menej toho slniečka. Oni nepotrebujú tak moc slniečka, takže pokiaľ majú moc slniečka, tak tie listy nám trošku zoschnú. Tu sú po 182 € a po 89 € trojkmene. To boli multikmene po 182, hej, a trojkmene, tie sú trošku nižšie. Takže 88 €, zhruba do 100-120 cm, ďalej 213 €, tu vidíme sady Reginae. 88 €. 88, takže omyl, všetky sú po 88 a po 133 ďalšie Reginajky, ktoré takisto začínajú kvitnúť, tlačia sa im nové puky po 133. Tu máme po 154, sa dostáva k figovníkom, kde sme skončili, a na strane druhej máme pekný hrubý figovník za 255 €, to vyzerá na perimeter okolo 30-40, hej, takže kmeň má 10 až 15 cm. No, prechádzame ďalej. Tu máme vchod do našej budovy s krbmi interiérový a hneď pri vchode máme makrozámok Uraj po 4059 €. To sú pomerne vzácne cikasy, vysoké, máme ich tu párik. Raz za čas sa predá, komu padne do oka a kto má na to vhodné priestory. Farfugium japonica opäť a Taitungensis. Hej, Taitungensis cikans tajvanský za 3690 €, vysoký, zhruba 2-metrový cikas, vzácny a veľmi pekný. No, vedľa prechádzame na strelicie. Strelicie Nikolaj. Strelicia, ktorá sa predáva najviac a najväčšie množstvo. Tu máme po 99 € široké, hrubé kmene, ktoré rastú listy v rade vedľa seba. Výška 2,5-3 metre. Ďalej Phoenixy Canariensis. Kmene zhruba 20-30 cm po 315 €. Ich tu niekoľko, prišli nedávno. Sú to pomerne vzácna veľkosť, ktorá nie je ani veľká, ani malá. Je to taký stred do našich záhrad, ktorý sa dá pestovať, dokonca aj na terasách. Je stále ešte mobilný, je ho možné zdvihnúť, zhruba dvaja ľudia bez problémov ho prenesú, alebo na rudle. No a za nimi sú opäť strelicie. Strelici nám tento rok prišlo veľa, nakoľko bol po nich zvýšený dopyt a máme rôzne kontajnery. Od malých kontajnerov po veľké, väčšie kontajnery, tu sú 266 €. To je to Augusta, to sú veľmi bohaté kmene, multikmene, výška 300-350 cm. Vedľa nich je menší kmeň, opäť strelicie Augusty za 263 €. Pozrite sa na to, krásne zdravé listy a multikmeň. Tieto strelicie a všetky strelicie majú výhodu, že sa dajú pestovať aj v polotieni, teda v interiéroch, dokonca na činžiakoch bez problému ho môžete pestovať v byte, dať mu podtácku, zalievať do podtácky a v podstate prežije vám celý rok v bytových podmienkach. Hneď vedľa máme Washingtonie Robusty po 170 €. A opäť sa dostávame k streliciám. Zase iná várka, strelicia Nikolaj po 175 €. Opäť vysoké strelicie, zhruba 3 metre. 3,5 rôzne veľkosti tu máme. Takže 173 €, strelicia Nikolaj, koncová cena o 175, zle som prečítal. Vedľa ďalšie po 175, tu niekoľko desiatok. Takže stále bez problému, kedykoľvek môžete ísť naisto. Sú to multikmene po 3, zhruba vedľa seba. Stále ich máme. Ďalej sú tu zaujímavé juky, ktoré Španieli označili Yucca linearis galeana. Vieme, že to nie je pravda, možno, že z toho Mexika skutočne sú, z toho prostredia, ale táto je za 963 €.
ale ten názov bude zrejme nesprávny. Je to hybrid. Pomenovali to Yucca linearis galeana, ale my vieme, že Yucca linearis alebo linearifolia galeana vyzerá trošku ináč. Je to krásna kruhová juka s tenučkými listami. No takže Španieli si dávajú niekedy názvy podľa seba, ako im pasujú. Menšia je za 590 €, vyzerá, že bude mať veľkú odolnosť, môže to mať niečo spoločné s Faxonianou, podobné niečo, a to sú všetko juky, ktoré majú veľmi vysoké odolnosti, takže už sa nejaké predali. Tá väčšia je znovu 963 € brutto cena, tá menšia je 590 € brutto cena a nemusíte sa báť týchto juk, určite tá odolnosť bude niekde do minus 20 a možno o mnoho viac. No, presunieme sa kúštik ďalej, máme tu takú uličku vytvorenú, cez ktorú sa dá dostať. Tu máme opäť strelicie niektorým rastlinám, ku ktorým by sme sa inak nedostali. Takže tuto máme zase banány Sikinensis Retiger. Sú tu schovaté trošku do polotieňa. Pozrieme sa na cenu, tie sme už mali 53 €. Takže pomerne vzácne banánovníky, za nimi máme opäť tie Fenixy, ktoré pomerne dosť sa predávali, tu je ešte dokonca jeden zviazaný. A na strane druhej máme Palmy Butia capitata 963, vedľa za 402, 523, no ale to už máme Brahej armáty, hej, takže tá prvá to bola Butia, tu už máme Brahej 523, ďalej 677, opäť armáta. Aj táto ďalšia bude 677, aj ďalší 677 Brahej armáty. Pekné do strieborna sfarbené. Ďalej tu sú butie domiešané po 246, 499 butie a z uličky okolo butí. Tu máme väčšie už za 1076, musíme sa dať nejak, aby sme z toho čosi aj mali a videli. 923 butie kapitáty sú na konci, takže prosím vás, takto tie butie kapitáty už sú vysoké, tie veľké kmene, 1230 cena a je tam pomerne zlá prístupnosť, ale podľa kmeňov vidíte, že sú skutočne pekné. Výška tam bude niekde okolo 3,5 metra. Tu z druhej strany máme Washingtonie robusty po 315 €. Vysoké, zhruba 3,5 metrové robusty. Trošku si ich dáme do objektívu. Pomerne málo miesta tu máme, takže opäť 365, 385 a máme tu takisto Palmy Livistony Decipiens po 350 €. Takže Livistonky, kto to pozná, je to veľmi podobné, ale sú to úplne iné palmy, hej. Takže Livistona Decipiens 350 €. Tiež výška zhruba 3,5 metra. Ďalej sú tu robusty, vaši palmy, Washingtonie. Väčšie kontajnery, menšie kontajnery, menšie, tu vidím 52 €. Väčší tam je za 390 a z tých menších 47 €. Hej, multikmene po 2, po 3. Celková výška 100 až 120 až 150 cm. A na konci olivovníky plata po 1225 €. Pekné plátka, prišli teraz nedávno. Sú to joveny, hej, mladé kmene, ale pomerne hrubé perimetre, odhadujem 50-60 perimeter. Také pekné joveny, ešte dva. S vežičkami, s pomponmi za 1225 € brutto. No, vedľa máme robusty, tých tu máme viac. Sú to popresádzané naše robusty do väčších kontajnerov, ktoré sú teraz po 47 € brutto cenách. 47 aj väčšie kmene, aj väčšie kontajnery. Sú to aj monokmene, aj multikmene. Takže robust je tu opäť viac. No a tu táto klietka, keď si ju dáme s odstupom, tak slúži nám na vysoké palmy. Sú to Trachycarpy Fortunae, na ktoré sme si museli vytvoriť stojan, aby nám ich nepoválal vietor. Aj to sa nám už stalo. Takže máme tu stojané palmy, ktoré sú vysoké
okolo 3-4 metre kmene, kontajnery okolo 230 litrov, cenové relácie okolo 800, 700, 800 podľa výšky kmeňa, presne sú vypočítavané ceny, takže máme tu niekoľko trachykarpov vysokých kmeňmi, sú to trachykarpy upozornené z Galície Lugo, takže ak sa nám dobre prekorenia, sú presádzané, tak máme tu aj staré minuloročné, aj tohtoročné, tak budú mať veľmi pekné koruny. Tu vidíme, hej, to je koruna z minuloročnej, ktorá nám samozrejme už kvitla. Tieto budú kvitnúť v budúcom roku, ktoré sú tohtoročné. No, vedľa máme palmy Washingtonie robusty presadený do veľkých kontajnerov za 462 €. Dixonie 1800 veľké kmene. Takže robusty 462 €, krásne, vysoké, to sú minuloročné, ktoré sa nám veľmi pekne rozrástli, keď sme ich presadili do väčších kontajnerov, a opäť 462 €. Veľmi pekné palmy. Samozrejme robusta s tým, že -4/-8 odolnosť, je potrebné ho buď zazimovať, alebo presunúť na miesta, kde nedôjde poškodeniu listov alebo premrznutiu paliem. No a sú tu ešte trachykarpy Fortunae z Galície, 245 litrové, tu je za 809 €, 3,3 metra výška, 20-25 kmeň dovezený. A vedľa opäť Galície 240 litrové, cena 711. No, tu vzadu vidíme množstvo trachykarpov, ktoré sú naukladané jednom na druhom. Sú to multikmene, po 3 kmene, po 2 kmene, po jednom kmeni. Presunieme sa k ním, aby sme trošku lepšie mohli identifikovať pohľady a ceny. Takže trachykarpy, tu ideme za 138 €, kmene možno 50, 60 a minus zľavy samozrejme, tu je za 130, vysoký cez 2 metre, multi, ďalšie po 130 multi kmene, všetko cez 2 metre výška, po 130, hrubé brutto ceny, takže minus 25% možnosť. Po 154 v menších kontajneroch, iná várka, jedno kmene, ale zase vysoké, cez 2 metre všetko. A v tejto časti vidíme hrubé kmene, sú to opäť palmy z Galície. Hej, tuto vidíme, tuto to je typické, že ten kmeň má možno perimeter až niečo okolo 100. Hej, palmy z Galície sú význačné tým, táto konkrétne 245 €, stovka výška kmeň. No a perimeter tiež okolo 100, to znamená obvod, keď si zmeriate, že má 90 až 100, tak to už sú skutočne zaujímavé palmy, pretože oni, keď ich vysadíte do záhrad, tak vám dajú bohaté koruny. A samozrejme, tá odolnosť je tam pomerne vysoká, je to z horských lesov v Španielsku, kde je pomerne chladno. Toto sú tohtoročné, takže tie koruny ešte nie sú tak rozrastené. Sú poupravované v kontajneroch tak, aby bolo možné ich dobre prekoreniť. Sú už na 2/3 prekorenené, nie sú to žiadne nezakorenené palmy, takže ich môžete rovno vysázať do záhrad. A budúci rok je predpoklad, že budú už krásne na jar. A možno aj s kvetmi. Hneď vedľa máme pomerne vzácne palmy tento rok, sú to Chamareus humilis cerifera. Cerifera je to strieborná palma z rodu Chamareus humilis, 875 €. Brutto cena. Vzácna pre tento rok hovorím preto, lebo sa stali nedostatkovými. A nedostatkovými, kto rozumie trošku palma, vie prečo asi. No je to preto, lebo v miernom pásme Chamareus humilis cerifera je humiliska, ktorá dosahuje najvyššiu odolnosť, až do -12 až -14 stupňov Celzia. Porovnaný s Chamareus humiliskou klasickou, u ktorej listy omrzajú už desi okolo -8 stupňov, tak tá cerifera má podstatne vyššiu odolnosť na listy. No a vedľa ešte máme niekoľko trachykarpov Fortunae multikmene v cenových reláciách 154 €. A na rohu máme kontajnery, koreňový bal za 1050 € s atypickým pompon tvarom olivovník.
bonsai zakončený ešte neupravenými vežičkami, hej, pompónmi, 1050 eur. Presunieme sa k ostrovčeku, sú to naše prezentačné palmy, obvykle sú to väčšie palmy. Opäť tu máme z kraja Chamareus humilis cerifera, ktorý sme presadili do 1000 litrového kontajnera, stojí 1330 eur, 1333 a je to, má multihlavy alebo multikmeň, kde 2, 4, 5 hlav som napočítal, hej, takže opäť strieborná cerifera, humiliska, Chamareus humilis cerifera s vysokou odolnosťou alebo s najvyššou z rodu humilis. Palmička nízka, alebo po česky žumara. Ďalej tu máme fikus cerica po 255 eur, figovníček, samozrejme s hrubším kmenom a tento raz takisto už s plodmi. No a vedľa na ostrovčeku naša reprezentačná humiliska klasická, exemplárna, šeska, multihlava, 6919 eur, odolnosť -8/-14, listy a jednotlivé kmene. Vedľa máme agave Ferox Extra, tiež odolný kaktus alebo odolné agave, 769 eur. A tu máme obrovský lechin, olivovník, velikánska koruna, ktorý je stále ešte k dispozícii za 2275 eur. Bruto cena, upozorňujem opäť, takže je tam zľava minus 25% možná. Vedľa 402 eur. Drahá armáta. No a tu máme dve zaujímavé armáty. Hej, prečo zaujímavé? Majú pekné vysoké kmene a veľmi pekné strieborné listy. Hej, takže drahé armáta sú po 1645 eur, kmene zhruba 100, 110, možno 120, vysokánske cez 3 metre určite, možno 3,5 metra. A čo je na nich zaujímavé, to je skutočne to, že majú listy strieborné. Počul som nedávno jedno video Super Silver, takže možno, že to je práve Super Silver, pretože porovnaní s ostatnými skutočne majú aj do spodu, aj z vrchu krásne strieborné listy. Pomerne vzácne armáty. No vedľa nich je náš trachík, odkvita, sa mu darí, zhruba 3. rok vysadený v zemi, má tu dostatočné vlhkosti. No a za nimi máme velikánsku robustu, cez 4 metre kmeň. Skúsim si nájsť miesto, kde budeme vidieť viac. Cena 738, a kmeň má cez 4 metre, možno aj 4,5 metra. No, tu máme caricu, tyku carica za 255 eur multikmeň a môžeme sa presunúť ďalej. Túto prednú časť máme za sebou, takže pokiaľ vás to zaujalo, viem, že video je dlhé, ale keď to chceme poctivo prejsť, pozerajte s nami ďalej. Takže začíname v tejto časti olivovničky posastrihávané. Plata po 195 eur, vedľa 370 eur a z ďalšieho olivovničkou ceny 140 eur, 170 eur a podobne. Takže podľa perimetra hrúbky kmeňa podobne sú aj ceny olivovničkov. Tu máme 963 eur olivovničky, 2 kusy. Zase menšie olivovničky po 154 eur. Perimeter zhruba 30, nejakých 8 až 10 cm priemer. Tu by mali byť rastliny predané v tejto časti, áno. A sme pri exemplárnych cikasoch. To sú naše najväčšie cikasy, hej, niekoľko storočné, takže tu vidíme, že ceny sú nehorázne, alebo teda podľa toho, ako sa nám ich podarilo nakúpiť, sú to cikasy skôr pre zberateľov. 1500 litrová nádoba, najväčšia aká existuje zrejme, 200-ročný cikas zhruba 10 455 eur, vedľa 255-ročný jednokmeň a vzadu máme ešte vyšší, ten sa odhaduje až do 250 až 300 rokov kmeň, ktorý má aj bočné výrazky multikmene.
No, presunieme sa do skleníčka. Skleničku hneď z kraja mandarinka za 193, Hamadeura za 66. Máme tu množstvo semenáčikov, aloe folie po 19 €. Sú zhruba dvojročné. Rigidy. Táto veľkosť, cena sa pohybuje zhruba okolo 19 €, hej, po jednom zimovaní. Majú rok a pol až 2. A samozrejme z toho máte zľavu ešte 25%. V spodnej časti máme ešte semenáčov, niekoľko Wagnerov. Tých tu máme na tisíce. Humilistky semenáče, Fortunajky semenáče, tie sú zhruba 2,5-3 ročné po 25 €. Luka Rostrata, Bosvany po 26 €. Vedľa máme zaujímavé rastliny. Sú to ravenaly madagaskarské. Hej, ravenala je zaujímavá tým, že patrí medzi strelície, avšak aj v tejto časti je to strelícia zo strelície alebo z rodu strelícií najnáročnejšia rastlina. Najnáročnejšia preto, že v porovnaní s inými strelíciami táto strelícia nemôže mať teplotu nižšiu ako zhruba ako plus 17 stupňov, takže musíte jej venovať pozornosť, aby nebola podchladená v podstate v zime a aby mala dostatok svetla. Je možné upestovať aj v bytových podmienkach, iba častokrát sa aj veľmi darí. Ďalej tu máme Jubei čilské po 24 €. Ešte by potrebovali trošku údržby záhradníckej. Náš záhradník nemá čas ako väčšinou, keď je sezóna. No a sú to strelície Nikolaj po 99 €, menších kontajnerov, zhruba 20 litrových, a Wagnerové palmy semenáče. Tých tu máme množstvo po 19 €. Takže toto sú to celé stovky, dokonca tisíce by som povedal. Ďalej tu máme minuloročné Washingtonie Filifery, Washingtonie Robusty a strelície Nikolaj. Opäť 144 €. Potom sú tu strelície Reginae po 150 €. Nejaké agáve drobné nám tu ostali. A tu máme po 41 € Fortunae. 8 až 10 litrové, 41 €. Trachycarpus Fortunae. No, v tejto časti budeme vidieť niekoľko citrusov. Sú to rôzne citrusy, sú to minuloročné, odkvitnuté, takže tu sú mandarinky po 97 €. Samozrejme z nich je možná zľava. Medzi nimi sú zapletené tropy Hamadeury Seifriede za 150 €, vysoké, až po stropy nám idú, takže do 3 metrov. Ďalej sú tu hrubšie mandarinky, aj väčšie, 45 litrové po 193 €. Všetky už s plodmi maličkými, 193 € mandarinky. Mandarinky zase 193 €, ďalej tam limón za 450 € hrubší. V pozadí máme ešte nejaké cikasy. No, ideme ďalej. Opäť mandarinka, 193 € mandarinka. 45 litrové citrusy, paradízy, pomela. Opäť mandarinky. Ceratifolium, trávovníky. Mandarinky po 193 €. Pomerne žiadané sú mandarinky, tak je ich viac. 45 litrové kontajnery, 210 € mandarinky. Opäť mandarinky, 330 € hrubšie kmene. Pomaranče po 75 €, menšie kontajnery, tenšie kmene. Opäť pomaranče. Plody, maličké, odkvitnuté. Ďalej sú to budhové ruky po 80 €. Pomaranče a pomela. No, tu na strane druhej zase po 45 € lamóny, citróny. Tu vidíme mandarinku
30-40 perimeter za 784 €. Krásna, veľká rozvetvená. Vedľa nej ďalšia kalamondinka, mandarinka. 784 € a ďalšia. No tu máme niekoľko aloe a agave, rôzne druhy. Nebudem ich prechádzať detailne, ale vidíte, že sú to veľmi pekné niektoré aloe. Veľké multi arborescensis. Echinocactusy gruzoniky 540 veľké. Menšie. No a tu sú Pachycereusy pringliky. Menšie, väčšie, rôzne. Opäť figovníky po 180 €. Aj tu sú figovníky ešte po 150 € opäť podľa perimetra. Je tu pomerne teplo, budeme ich musieť presunúť von. Ale samozrejme krásne plody už majú. Figovník po presune väčšinou reaguje opadom, takže musíme ich presunúť veľmi opatrne do exteriéru. No a opäť niekoľko citrusov, to sú minuloročné. Takže presunieme sa naspäť von. Po pravej strane sú ešte naše vysadené rastliny. Trachycarpus wagnerianus, odkvitnutý, veľmi pekný. Robil radosť svojim kvetom a hneď vedľa Washingtonia filifera. Nechávame jej voľný rast, jej ovisnuté, presnuté čiastočne sú staré listy, ktoré onedlho budeme štikať. Pokiaľ sú pri živote, nechávame ho, má takto kondíciu. Rastie tam množstvo nových, silných, pevných listov. Na túto filiferu používame zimný kryt vo výške 5 metrov. Ešte nie je toľko potrebný, ale vidíme, že je skutočne mohutná a teraz zrejme bude veľmi rýchlo rásť, pretože po 3 rokoch sa dostáva do plnej kondície. Posúvame sa ďalej. Eubea chilensis presadená na nové miesto. A vedľa začíname olivovničkami a citrusmi. Takže tu máme pekný olivovný bonsai. Pozrime si cenu. Máme byť voľný, dostupný. Áno, 816 €. Takže 816 € bonsai. A tu je niekoľko desiatok citrusov. Takže pomarančovníky 525 €, velikánske, krásne, zelené, plné plodov. Po 193 mandarinky. Vzadu menšie mandarinky po 88. Po 193 pomaranče 45 litrové. Kumkváty po 199. Plné plodov. Pomaranče po 88. Chamarops humilisky, klasické, po 88. 40 litrové zhruba kontajnery. Opäť humilisky po 118. Po 148, pardon. Menšie. Tu keď sa dostaneme do uličky, tak vám ukážem, čo tu skrývame. Tak sú tu krásne eubei po 1020 €, po 240 litrové. Eubea chilensis, tu je dokonca eubea za 3090 € 70 cm kmeňom, veľmi pekná. Zase niekoľko olivovničkov, kumkváty a tu na druhej strane vidíme nejaké cerifery. Multikmene tu je za 769, krásne zakvitnutá cerifera. A opäť eubei. Pri eubeách upozorňujem, všetky majú krásne nové listy zo stredu, že eubei je stále nedostatok. Tu ich máme niekoľko za 1020 € a upozorňujem, u eubei nevieme dať benefit, minus 25%. Hej, sú veľmi pekné, síto zelené, tmavé, 240 litrov, kmene okolo 40 cm.
zdravo vyzerajúce naozaj z minulého roku ešte, ale UBA je už tak drahá, že nevieme dať benefit. Takže výnimočne u UBA Chilensis cena 1020 € bez benefitu. No, opäť seriferky za 238 €, vedľa UBA Chilensis ďalšia. Ešte tu by sme mali mať nejaké zaujímavé rastliny. 2768, tu sú vulkánka. To sú zaujímavé vulkána z pohľadu veľkosti. Vrátim sa k nej, hneď to bude, až sa k nej dostanem. Hej, takže vulkánov, vysokánske, okolo 2,5 metra. Pomerne vzácne humilisy. A vedľa nej ďalšie vulkánov v cene 2429, opäť vysoké, kvitnúce. To multikmeň pomerne vzácný kvôli svojej veľkosti, je to staršia palma už. Dosť ťažko sa dá zohnať, takže dá sa povedať, že je exkluzívne takéto veľké vulkány. Ďalej tu máme humilisy, 1538 €, 500 litrové. A hneď vedľa aj cerifera za 1015 €, takisto kvitnúca. No a ideme k olivovníkom, po 465 € sady. Ešte minuloročné plody sú v nich. Skúsime sa nejak dostať z tejto spleti, aby sme si ich mohli odprezentovať. Takže 483 € olivovničky, tu sú aj tohtoročné, aj minuloročné. Dovozové ďalej 1050 €, to už sú, dá sa povedať, veľmi mohutné, pekné, 620 €. Vedľa 1205 € mohutný hrubý kmeň. Ďalej 1205 hrubý kmeň. Ďalší, cenu nevidím, 662 € tento vysoký. No a maličké oleji za 56 €. Môže byť aj na stole, na balkóne. 56, možný benefit, samozrejme minus 29%. Sú niečo väčšie, kontajnerov 98 oleja. No a tu už vidíme granátové jablčka, granátovníky v rôznych veľkostiach. Hej, sú to ovocné stromčeky, stredomorské, tu sú po 140 €, 263 € granátovníky. Výška zhruba 2,5 až 3 metre. 158 €. Vhodné pre voľnú výsadbu, odolnosť zhruba do minus 10. Takže bežne v záhradách sa u nás v miernom pásme už pestujú. Ďalej olivovník bonsai 483 €. 80 per meter 535 €. A ďalšie 450 €, 80-100 perimeter 465 €, 429 €, to už sú veľmi hrubé joveny. Perimeter 60, 314 joveny, mladé kmene. Opäť 571 joveny, hrubé kmene, hrubé joveny. Aj tu ho vidíme, 571. No, ďalej sú tu 963 vysokánske kmene, alta, takzvané 963 €. Aj tu je 963 €. A tenšie kmene po 480 €. Všetko bonsai. 480 €. A 963 krásny vysokánsky bonsai. No, tuto máme menšie olivovničky. Je to olea Europea po 98 €, zhruba 25-30 litrové odhadujem. A za nimi joveny 30-40, možno 40-50, cene 193 €. Celková výška niečo cez okolo 2 metrov. Za nimi sú ďalšie joveny. Cenu nevidím, dostaneme sa k nej. Takže tuto bude tiež z tej sady po 193 €, tu sú joveny. Skúsime to obísť, či nebudeme vedieť viac. Áno, 193 € joveny, olivovničky, a tieto vysoké máme
po 182 eur. No, tuto máme nejaké upravené pompóny. Olea Europea pompón. Cena 500. Pozrieme sa na to zblízka. 3 sú tu ešte. 548. A tenké vysoké olivovničky po 182. Sú plné plodov, sú už odkvitnuté, takže to vysušené, čo tu vidíme, to sú staré kvietky a pod nimi sa gulatejú nové plody olív. No a tu na konci pred druhým skleničkom máme po 35 eur opäť figovničky malé prízemné. Za nimi ešte niekoľko malých olivovničkov. Presunieme sa do druhého sklenička, menšieho. Opäť tu máme robusty po 90 eur. Ďalej je tu kvitnúce aloe vera. Známe aj pre lekárske účely. Šťavu z listov. Ľudia si to kupujú aj na liečenie. Ďalej Juka rostrata. Sú tu elefanty pesky po 225 eur. Pekné, vysoké kmene. Potom tu máme niekoľko tropických plodov. Guajaba. Pozrieme, či tu vidíme aj ceničky. Ceničky zatiaľ nevidíme. V prípade potreby samozrejme dohľadáme. Opäť záhradník nemal čas. No a maureliky. Banánovníky. Musa maurely. Hej, najväčší banánovník, aký existuje. Tých je tu ešte pomerne dosť. Sú veľmi pekné. Kontajnery okolo 12 až 15 litrov, 12 možno skôr. Ďalej sú tu marakuje po 26 eur. Južné plody. Manga, guajáby. Keď hľadám cenu, nevidím, museli sme pozrieť na karte. Na stole ešte niekoľko semenáčikov, butie, odoráty po 25, Cicassia revoluta po 19, pardon, sabali po 19, palmeta, Dionedule po 29, Humilisy po 35, väčšie kontajnery. Tu vzadu máme pitáje, opäť južné plody. Na strane druhej Juky rostrátky malé 65 eur. Ďalej jedle banániky a kumináty po 34 eur. Vzadu tu máme Juku Evil Almily po 150 eur. 5 jedle banány, niekoľko maurelikov nepopresádzaných. A tu sú Musy Basio. Musa Basio po 34 eur, nepresadená, môže ísť do voľnej výsadby, rastie veľmi rýchlo, pomerne vysoko a opäť maurely. No, tu máme ešte ravenaly. Ravenaly madagaskarské. Opäť sa to jedná o streliciovidú rastlinu, ktorá potrebuje mať minimálnu teplotu 17 stupňov. Inak sa jej nebude dariť a svetlé slnečné miesto aj pri zimovaní. Takže ravenala rastie pomerne vysoko, je to krásna palma, palma pútnikov, kto ju pozná, ale zo strelici je to najnáročnejšia streliciovitá rastlina. No, máme tu ešte niekoľko jubejí, po 25 eur na stole, kapitáty mladé. A to by bolo tak z tohto skladnička. Tu vzadu ešte máme Livingstone Decipiens 564 eur, velikánsku za 3750 roztrátku, ktorú sme museli zabezpečiť aj proti vetru. Hrubý vysoký kmen, je to zhruba 3 metrová palma. Ďalej malé olivovničky plné kvetov 52 eur. V pozadí máme ešte atypický pompón za 1015 eur. Zaujímavá rastlina. Ďalšie olivovničky po 98 eur. V
pozadí sú veľké kmene olivovníkov, neviem sa tam momentálne dostať. Aj tu pred sebou ešte máme olivovničky po 56 €. Vzadu je tam nejaký Maxi Bonsai za 2245 €, hrubý kmeň, vedľa neho bude taký istý. Tu sú 60-70 mm olivovničky po 480 €. Opäť menšie po 70 €. V mini kontajneroch 525 € bonsajových. Olivovničky zakvitnuté, plné plodov. Olea Bola, je to olivovník zastrihnutý do gule po 154 €. A malé boli po 98 €. V pozadí 1000-ročný olivovník za 4356 €, obrovský perimeter. Takzvané Millennium a ďalší Maxi Bonsai, obrovský kmeň. Takže tieto väčšie olivovničky by potrebovali už presadiť, ak by mal niekto záujem o Maxi Bonsai, ktorý tu máme dlhšie. Sme ochotní s cenou na zľavu až 50%, pretože tieto olivovníky sú zdravé, ale aby dostali 100% kondíciu a začali plnohodnotne rásť, potrebujú presadiť. Koreňový balum im jednoducho nestačí. No, tu vedľa máme Olea Europaea po 193 €. Joveny kmene, zhruba 30 perimetre. A opäť bonsai, hej, v pozadí. Bonsai je dobre, pokiaľ si vyhliadnete buď podľa ceny alebo podľa veľkosti kmeňa. Vám vieme spraviť konkrétnu fotku, vytiahnuť rastlinu, nafotiť zo všetkých svetových strán, aby ste sa mohli rozhodnúť a spraviť si objednávku aj na diaľku. Samozrejme úplne optimálne je, keď si nájdete čas na exkurziu do exotickej záhrady Tuma v Bánovciach nad Bebravou. Ďalej tu máme humilisky klasické po 277 €. U niečo menšie kontajnery po 175 € a Cerifera 875 €. Opäť jedna z tej sady poslednej, ktoré prišli. Jeden kmeňok má odpílený, odrezaný, ale má 3 krásne kmene, ktoré sú zaujímavé, sfarbená do strieborna a vyššia odolnosť, alebo najvyššia žumár. Opäť Olea Europea za 480, pozadí 1205 olea s hrubým kmeňom. Ďalšia, menšie olivovničky, tu sú oleji po 480 €. Bonsai, menšie olivovničky po 193 €, najmenšie po 56 €. Limón, citrus 554 €, krásny hrubý kmeň. Pozadí predaný Bonsai Maxik velikánsky. A tu je po 88 € Unquat. Citrusy, z ktorých plody sú jedlé, oranžové, ktoré sa konzumujú bez šupky. Tieto nemajú plody, ale rodia celoročné, takže je veľký predpoklad, že ešte do konca roka zakvitnú znovu druhýkrát a budú mať takéto plody. V pozadí máme ešte množstvo galícií, ktorých upravujeme do kontajnerov. No a keďže je dnes sobota, už máme zatvorené, venoval som čas tomu, aby som vám nakrútil, zaktualizoval video s našimi rastlinami. Je toho tu skutočne množstvo. Je to na prechádzku, na ktorú potrebujete minimálne hodinu, aby ste sa tu zorientovali, kde je čo. A v podstate vybrali si pekné rastliny zo spleti uličiek, ktorých tu máme množstvo. A priatelia, to by bolo z mojej strany už všetko. Ja sa s vami v dnešný deň už lúčim. V podstate chcem vám poďakovať hlavne za to, kto vydržal pri tomto videu až do konca. Tak myslím, že už je závislý, tak ako ja, a desiatky, množstvo, stoviek, možno ďalších. Ďakujem a dovidenia na budúce.